Výtoč. U nás v Číňare už mám len tých letní a musí robiť tie mastičky, tie naše sníky. Lebo ja som tá smutanová bola návrh. Ťažká. Opačne. Tak mám, my sme dali a 9 už mám aj zalepený už aj stavaš. Ja podávam. Nie, ale skôr to vyšlo, tak to mám prišlo maximálne na ten 15. Nie, 15-0. Pre mňa? Áno, hraj. Vieš, no veď to. A sú aj drahšie za 30 korún. Lebo asi sú hmotné. A henčo, čo som ja, podľa mňa tlačí. Je to originál, je to také iné, je to také otváracie, vieš, mastička tam je úplne zlatý papier. 30-15. 30-0 pre mňa. 30-15. Som jedol 15-0. Teraz som dal zase dobrú 30. A na to som ako španielka, že to začala pozvať sa vodostvo. A podľa mňa úplne to stačí. Dobre.